Dnes sa pozrieme na pár základných vecí, ktoré si zoberiete na jednodňový výlet, aby ste boli pripravení a v bezpečí. Zabezpečte si dostatočný prísun vody, aby ste počas výletu ostali hydratovaní a plní energie. Za deň je ideálne vypiť minimálne 2 litre tekutín. Nezabudnite na výživné občerstvenie, ktoré vám dodá energiu a pomôže zvládnuť náročný deň. Akýkoľvek vhodný snack vám zaručene prinesie úsmev na pery. Vhodné oblečenie vás ochráni pred nepredvídateľnými podmienkami počasia a zvýši váš komfort. Bunda, ruksak a kvalitná obuv sú základom. Lekárnička je nevyhnutná na riešenie drobných zranení alebo zdravotných ťažkostí počas výletu. Zbaľte k nej aj jeden multifunkčný nástroj, napríklad švajčiarsky nožík, ktorý sa vždy môže hodiť. Ochrana pred slnkom je tiež veľmi dôležitá. Prineste si klobúk, slnečné okuliare a opaľovací krém s vysokým ochranným faktorom. Mobilný telefón môže byť kľúčový, či už v prípade núdze alebo na zaznamenávanie zážitkov. Uistite sa, že je plne nabitý a zoberte si aj externú nabíjačku. Nezabudnite mať pri sebe aj občiansky preukaz alebo iné identifikačné doklady a nejakú hotovosť.